Don Filipo. Privedú vás do pekla však? Ja? Ako sa to hovorí? Sú to čerti. To by sa vám páčilo. Sú to anieli. Počujete? To je nebeská hudba. No, nebeská. Ale hudba to je. Don Filipo, nehrajte sa na blázna. Je to zbytočné. Nenachytáte ma. Vidíte? Padli ste do pekla. Ste frajer. Majster Jakub, No? prečo vyrábate len hrnce a pokrývky nie? Ale prečo asi? Zvedavec.